Napada mi, že dnes sa vás pýtam, či už máte lístky na Comic Salon. Keď aj nie som od toho ja, ponúkam vám trojdňový vstup zadarmo. Zdieľať skús, hoci nejaký kaver, ktorý odo mňa najradšej máš. Cez Facebook, post verejný, v refréne dozvieš sa o podmienkach. Hashtag prvý tvoj nickname, yeah, ktorý máš na YouTube. A za ním hneď pridaj lístok na CS za slovenský kaver od Valentína. Potom príde sem naspäť, yeah, komentuj, že už to máš. Spravím náhodný výber, lístok si príde 15.8. pred Reelsvár.